Milujem takéto rýchle byty, pretože sa na nich môžem vyblastiť ako starí podelníci emo girls. Nepíšte mi na Instagram vaše hodové pásy, strčte niekam. Emo girls, toto je priamo pre vás. Fuck off lil pig, fuck off you. Daj si lil pipika, more daj si čusika, more daj si drumika. Ej, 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 yeah, ej. Toto je freestyle rap, jako trash. More skoro jak Lil Ash. Ini mini money mo, leží doma, hey. Počúvaj tento track, toto bude fakt easy money boost track, pretože nemám žiadne money, som celý do gabany, ej. Je to freestyle, to som to už povedal, tak čo tu kecam, ej. Toto bude fakt krátky track, more už asi bude toho koniec deep end, ej. More mil sám, díky za tvoju podporu, kamo, mám ťa rád, ej. My s Maťom budeme raz tam hore, potom ty budeš tam dole, more budeš sakovať nám dýka, ej. Fuck off lil beep, fuck off emo girls. Jebem vlastne všetkých, okrem Maťky, ktorý jebe od mňa, ej. Toto nedáva ani zmysel, čo tu práve kecam, už by som to mal radšej ukončiť. Takže čaute, dúfam, že sa vám bude i pičku páčiť, ej.